Vítajte aj pri športovom spravodajstve. V piatok a v sobotu 29. a 30. augusta sa na tenisových dvorcoch v Humennom konalo regionálne kolo detského Davis a Fed Cupu žiakov a žiačok do 10 rokov. Usporiadateľom regionálneho kola bol prvý tenisový klub Humenné. Davis Cup bol určený chlapcom, Fed Cup dievčatám. Turnaja sa zúčastnilo 80 detí zo 16 najlepších družstiev východoslovenského regiónu. Deti hrali v skupinách, každý s každým, 5 dvojhier a 1 štvorhru. Zápasy sa hrali na jeden set do 6 bodov. Týmy boli rozdelené do dvoch skupín, prvé dva postupovali ďalej do semifinále. Domáci klub zastupovali v súťaži Davis Cup hráči David Keller, Sebastian Minich, Robert Haburaj a Viktor Kimák. Vo svojej skupine sa umiestnili na 3. mieste, do semifinálových a finálových bojov teda nezasiahli. Víťazom sa stal A klub tenisovej akadémie Prešov, ktorý postúpil do celoslovenského finále do Národného tenisového centra v Bratislave. Prvý tenisový klub Humenné zastupovali na dievčenskom Fed Cupe dve družstva. A družstvo tvorili Lea Golembiovská, Michaela Mňahončáková, Karin Feriaková a Timea Fogošová. V B družstve boli Klaudia Ľaľová, Lucia Soňa Dolobáčová a Alexandra Mergová. Rovnako ako chlapci, ani dievčatá zo základnej skupiny nepostúpili. Väčšinou však ide o mladších hráčov a hráčky, ktorí ostávajú v tejto kategórii aj naďalej. Získané skúsenosti môžu teda využiť o rok, keď budú mať väčšiu šancu na postup do finále. Posledná augustová sobota patrí už 4 roky v našom meste streetballu. Milovníci tohto športu sa tentokrát stretli na základnej škole Pugačovovej, kde sa humenský streetball 2014 konal prvýkrát. Súťažné týmy sa na 4. ročník streetballu mohli registrovať od 7:30 do 9:00. Hrať sa začalo o 9:30 predpoludní. Vo vekovej kategórii do 18 rokov sa na turnaj prihlásili len 3 mužstva. Chlapci z dvoch z nich hrajú za juniorov v prvom BK Humenné. Vzhľadom na nízky počet zúčastnených tímov sa v tejto kategórii hrali po základných zápasoch zároveň aj zápasy odvetné. Víťaz kategórie bol jednoznačný. So 4 výhrami zvíťazili tropičky v zložení Daniel Gavaľa, Filip Feigl, Vlado Tkáč a Oliver Čech. Po jednu výhru mali týmy GTM a Tropici juniori, ktorí medzi sebou zohrali aj tretí zápas o druhé miesto. To si napokon vybojovali Tropici juniori v zložení Štefan Bednárik, Matúš Reby, Martin Havriľák a Daniel Bilec. Na 3. mieste skončil tým GTM, ktorý tvorili Gabriel Džugan, Tomáš Hrin a Mário Mitro. V kategórii nad 18 rokov sa zišlo 10 tímov, ktoré súťažili rozdelené do dvoch skupín. Systémom každý s každým v skupine sa v základnej časti tejto vekovej kategórie odohralo spolu 20 zápasov. Okrem Humenčanov sa na streetballový turnaj prihlásili aj Košičania, Vranovčania, Trebišovčania a Michalovčania. Favoritmi boli napríklad minuloroční víťazi tým Stefanelli z Vranova, s ľahkosťou hrajúci Beer Brothers z Trebišova, alebo tým pod názvom Jeden z nás je Jany, ktorého členovia sú alebo boli aktívnymi basketbalistami aj za Michalovský klub. S nimi v mužstve hral aj bývalý humenský hráč Tomáš Kačmarik, ktorý trénuje basketbalové kadetky v Starej Turej a ktorý svoje zverenkyne v minuloročnej sezóne priviedol k majstrovskému titulu. Vranovskí Stefanelli sa humenského streetballového turnaja zúčastňujú pravidelne, zo 4 ročníkov boli 3-krát. Prišli sme tu kvôli tomu, že sme minulého roku to vyhrali. Ideme obhájiť titul. A v podstate je to dobrý ročník, dobrá atmosféra, dobrý basketbal. Takže aj celkom slušná úroveň, takže si myslíme, že sa tu budeme každý rok vracať. Ono, tí superi sa dosť často aj opakujú. Ako vidíte v tomto roku, že to dopadne? Akí sú tí superi tohto roku? Lebo niektorí sú možno tí istí, čo boli, možno niekto nový pribudol, ako to teda zatiaľ? Asi. Michalovce budú taký silnejší super, myslím. Tu prišli traja ligisti, ne? Spomínané týmy zasiahli po ukončení zápasov v základných skupinách aj do ďalších streetballových bojov, keďže do semifinále sa dostali po 2 mužstva z každej skupiny. Zo skupiny A postúpili Stefanelli so 4 a domáci Tropici s 3 víťazstvami. Zo skupiny B Beer Brothers so 4 a Jeden z nás je Jany s 3 víťazstvami. Zo semifinálových bojov vyšli víťazne Jeden z nás je Jany a Tropici. O bronz sa pobili Stefanelli a Beer Brothers. Zápas skončil výsledkom 13-17 pre Trebišovčanov. Obhajcovia minuloročného titulu, Vranovskí Stefanelli, skončili v tomto roku na 4. mieste. Zápas o zlato sledovali s napätím všetci už oddychujúci hráči. Tropici, tým organizátora v zložení Dávid Kulík, Tomáš Feigl, Pavol Sokyra a Ivo Kusko, absolvovali počas leta 3 streetballové turnaje. V Michalovciach, na Zemplínskej Širave a v Banskej Bystrici získavali cenné skúsenosti.
na kvalitný tím. Jeden z nás je Jany, v ktorom hrali okrem spomínaného Tomáša Kačmarika aj Tomáš Miterpák, Tomáš Mižák a Janko Kováč, však recept nenašli. Záverečný finálový duel skončil víťazstvom mužstva Jeden z nás je Jany. Tropici sa napokon tešili z druhého miesta. Streetballový turnaj organizuje v našom meste zo pár nadšencov. Aby sme podporili tento pekný šport basketbal, aby v Humenom a nielen v Humenom, ale aj v okolí trošku rozkvitala alebo sa rozširovala aj medzi mládež, dospelých a dajme tomu aj pre potenciálnych divákov. V niektorých tímoch boli skúsení hráči, v niektorých však skutočne amatéri, obľubujúci basketbal. Jeden taký tím vznikol priamo na pôde streetballu 2014, v čiernych tričkách hrajúci, priamo na mieste vzniknúvší tím, len 3 trojky. Sme 4, ale to bolo akože, ja by som to povedal, že to bolo aj plánované, ale keď chlapci prišli tu, tak sme neverili, či budeme plný tím ešte, takže, ale koniec všetci dorazili, takže. Dnes sme ako štvorica prvýkrát na ihrisku spolu, ale hrali sme samozrejme basketbal už predtým. A akí sú tí súperi, ako vidíte svoje šance? To je ťažko povedať teraz po prvom zápase, lebo sme sa ešte len rozohrávali, takže uvidíme ďalšie zápasy. Streetballový turnaj sa konal za pomoci prvého basketbalového klubu Humenné, ktorý ho podporil organizačne i finančne. Prvýkrát sa streetballová akcia po 3 rokoch na základnej škole Jana Švermu konala na základnej škole Pugačevovej. Riaditeľka školy vyšla organizátorom maximálne v ústretí, vynikajúca spolupráca bola i s povereným pracovníkom. Škola pripravila pre streetballový turnaj mimoriadne vhodné podmienky. Zodpovední preto veria, že street bude môcť v ďalších ročníkoch pokračovať práve tam. Vo štvrtok a v piatok vymenili a nanovo namaľovali hráči prvého basketbalového klubu hraciu dosku na jednom z basketbalových košov. V podstate môže ktokoľvek to chce, kľudne aj amatéri. Nejde o to, v podstate treba si prísť zahrať aj zo srandy, podporiť túto akciu. V podstate všetky nejaké financie, ktoré sa z toho vyzbierajú, idú naspäť do tohto turnaja, prípadne na ďalší ročník. Takže nie je to z pohľadu nejakého osobného zisku, ale skôr z podpory tohto športu. Pripravená bola i individuálna trojková súťaž, do ktorej sa zapojilo až 25 hráčov. Každý mal 3x po 3 pokusy. Najviac sa darilo Ivovi Koskovi z týmu Tropici, ktorý premenil 6 košov. S 5 strelami skončil druhý Tomáš Kačmarik z týmu Jeden z nás je Jany a o tretie miesto sa so 4 úspešnými pokusmi podelili Tomáš Feigl Tropici a Slavo Hyben Beer Brothers. Bez finančnej pomoci sponzorov, rodín a kamarátov by sa však streetballový turnaj 2014 zrealizovať nepodarilo. V sobotu 30. augusta na ihrisku pri Mline otvorili novú sezónu hráčky Štychu. Súperkami junioriek i žien bolo Duslo Šaľa, s ktorým juniorky na domácej pôde prehrali 0-2. Na zápas žien sme sa boli pozrieť aj s kamerou. Ženy EŠK Štychu Humenné v modrých dresoch nezačali prvý zápas sezóny 2014-2015 najlepšie. V prvom kole sa stretli so silnými súperkami z družstva FK Slovan Duslo Šaľa, ktoré mali prevahu nad domácimi hráčkami od začiatku zápasu. Väčšina zápasu sa odohrávala na našej polovici ihriska. Domáce hráčky za loptou jednoducho nestíhali. Súperky zo Šale si dokázali vypracovať viac príležitostí a takých aj viac premieniali. Rozpačitý zápas z humenskej strany potvrdila už 14. minúta, v ktorej sme dostali gól z kopačky Romany Pištovej. Táto hráčka hviezdila počas celého zápasu, podaril sa jej hat-trick, keď presne mierila aj v 43. a neskôr v druhom polčase aj v 50. minúte. Druhý polčas veľkú zmenu nepriniesol. Súperky boli opäť lepšie ako domáce hráčky, občas sa zdalo, že sa s našimi futbalistkami len hrajú. V 61. minúte vsietila humenskej brankárke štvrtý gól Linda Gálová. V priebehu 4 minút dostali štychárky ďalšie 3 góly. V 80. a 82. minúte sa presadila Žaneta Horvátová, prevahu súperiek zaklincovala gólom v 83. minúte Barbora Sábová. EŠK Štych Humenné FK Slovan Duslo Šaľa 0-7 po polčase 0-2. Konečne v 6. kole 3. ligy Východ hráči EŠK Futuri prelomili streleckú smolu a zaslúžene zvíťazili v susedskom derby s MŠK Vranov nad Topľou 2-0. Domácich modrých dresoch hnala od úvodných minút snaha po výhre. Už v 10. minúte Pavol Šuľák uličkou po ľavom krídle našiel Petra Petrička. Ten odvážne unikol do 16-ky a technickou strelou z ostrého uhla poslal domácich do vedenia. Už o 2 minúty hostujúci Dmitro Širaj zachytil centrovanú loptu. Od polovice ihriska prešportoval domácich stopérov a asi z 12 metrov trafil. Našťastie len do rúk Petra Pilára. Jedovku Jaromíra Lobodu v 31. minúte hostujúci golman Erik Mako vyrazil na roh. V 34. minúte sa Ihrolovská preštrikoval obranou hostí, ale pálil nad.
Už o minútu mohli hostia opäť vyrovnať, ale našťastie pre domácich. Únik prekombinovali a Pilár v poslednej chvíli Petrovi Vasilkovi loptu spod nôh vypichol. Aj po zmene strán hráči Futury súpera atakovali. V 53. minúte zahral Marek Mihok rohový kop. Tečovanú loptu hostujúci Matúš Sakala zle odkopol. Peter Šuľák nezaváhal a v páde prudkou strelou zvýšil stav na 2-0. O dve minúty neskôr pálil David Legdan tesne vedľa ľavej žrde. V 75. minúte zachránil hostí Tomáš Boháč. V 81. minúte spálili hostia tretiu tutovku. Presná kolma prihrávka poslala do úniku vystriedaného Jozefa Tabaku, ale pohotový zákrok Petra Pilára nedovolil hosťom ani po tretíkrát skórovať. V 88. minúte mohlo byť pre domácich ešte veselšie, ale Marek Mihok ďalekonosnou strelou tesne minul bránu hostí. ŠK Futura MFK vranou nad Topľou 2-0, po polčase 1-0. Nasledujúce 7. kolo odohrajú hráči Futury na ihrisku Prešovského Bčka v nedeľu 7. septembra. Po absolvovaní plaveckého sústredenia na Zemplínskej Šírave vycestovali vybraní pretekári plaveckého klubu Chemes na prvé preteky zimnej plaveckej sezóny. Tréner Zoltán Kiršner mal k dispozícii 5 plavcov, ktorí v sobotu 30. augusta plávali na 36. ročníku Štúrovskej stovky v 50-metrovom otvorenom bazéne v rekreačnom komplexe Vadaš Štúrovo. Medaily si z pretekov priniesli Lea Diničová a Filip Levický. Dvakrát atakoval stupeň víťazov aj Peter Semanco. Na prvých pretekoch sezóny si navyše humenskí plavci vytvorili v konkurencii 49 klubov pri 20 štartoch 9 osobných rekordov. Plavcov aj tých amatérskych sa týka aj náš nasledujúci oznam. Z dôvodu pravidelnej ročnej údržby technologických zariadení bude mestská krytá plaváreň od pondelka 8. do pondelka 22. septembra zatvorená. O prípadnom skoršom ukončení údržby budeme verejnosť včas informovať. A teraz niečo príjemnejšie. V týchto dňoch prebiehajú zápisy do športových krúžkov a klubov. Nových členov vo veku 6 až 9 rokov prijímajú do stolnotenisovej prípravky. Mládež, dospelých aj deti do 10 rokov pozýva na svoje tréningy Fighter Team kickboxu s výberom detí do základného plaveckého výcviku začal aj plavecký klub Chemes. V našom meste je kde športovať, stačí si len vybrať. To bola posledná správa z dnešného športového spravodajstva. Dovidenia o týždeň.